Svižné tance a ešte všeličo iné videli Bratislavčania na medzinárodnej estráde, ktorú uviedli v Hradnom amfiteátre. A predsa sa točí, tak nazvali pražskí estrádni umelci toto pestré pásmo spojené rámcom predstieraného nakrúcania žartovnými filmármi. Veľmi dobrý nemecký žonglér Valetti dáva rovnováhu skleniciam na ostri noža. Kto vie, či by si tak poradil aj s takými, čo sa častujú plnými pohármi. V programe nechýbal už aj skoro zabudnutý kankán. Nuž, ako sa komu páči.